Pechino! Do canole! Do canole! Padla som do canole! Chod do díry! Rýchlejšie! Akurát hovorím, že... Neumieraj! Zavri! Yes! Neseba! Ventil? Sa tu musíš nejako schovať. Chod tam, do tej onej, tam, kde to mám. Alebo ho obiť. Alebo ho obiť ho. Tak. Ne, ja neviem ísť okolo. Tak jo, nechaj ma. Ne, ale tak... Ja som to zakrikol, že sme ešte na... Ne, to je tvoja chyba. Tento predáva ma obchodík. Ale tak ho. Už na tom je pútik z toho stola. Hej. Ako si povedala, tak sme teba poškali. Bolo to niečo? Proste sme ti chceli urobiť radosť, tak môžeš pokračovať. Čo tam bolo? Pokračuj. Keď to pustím, tu je tá hudba, ktorá je niečo pekne. Tak je odchádza. Prečo by mal? Všetko je v pohode. Že diváci. No, klapočka. Vidí z tej vody! Vidíš? Osobel, že sa to stane. Čo máš s rukou? Čo si začala natáčať? Ne, čo si začala nahrávať? Čo robíš? Ok, ladies and gentlemen, teraz ide opäť Gustavo, lebo si myslíme, že to môže dať. Takže Gustavo, it's your turn. It's your turn? Áno. It's my turn. Pojím tu divák, ja veľom sedím. Keby niečo, tak sa hádame o tu divák. Jasne, ale tak to čo robíte, vy ste dví. Čau. Aj špekino. Nie! Ja tam chcem sedieť! Nepackuj! Držím ti palce, ty to nedáš. Čo mi držíš? Dobre, dáš to, ja ti verím. Ja mám taký silný pocit, že v strede je niečo. Áno. No super. Špeky je v strede. Á, nechaj ma na pokoji. Tučňák. Parádny skok. Vynikajúco. Poď, on ti za teba. Poď, ranuj. O život. Nie! Kaňal ideš! Nie, za tebou, ty mu ideš. Neovart. Ok, ja už sa to sejdlo. To je dobré. Pozor, tento ťa zbije. Krenk. Krásne. Pekne. Podľa mňa... Jojo, skúsi stať. Jojojoj! Maria! Počkaj, to zraním podľa mňa. Jojojo, tam. Jojojo. Krásne spievaš. Ďakujem. Zase padá. Jojo. Hej, kamarádo. Bež za ním, hrá ti na haňačku. World Cup. Slovný cup. Cup. O, skúsi do tých dverí. No, tak asi nie, lebo je tam dosť veľa ľudí. Na tlačení. Nech si tam. Začať. To je ja, keď si vo výťahu. Justina Bieber mŕtvo. Čo? Čo som spravila? Na koncerte Justina Bieber je mŕtvo. Počkaj, niečo odkryl, vyšte. Jo. Ok, tak. Vieš, čo máš robiť, to je dobré. Fakt? Fakt. Chod to zavrieť, nie? Či? Nie. Radšej to otváraj, choď. Ja viem, čo sa deje, ale choď. Jo, krása. Toto sa mi nepáči. No baterky. Ešte, či sa nedá otvoriť tie dvere. No posledný tým, áno. Jo, tak jediné, kam môžeš ísť, je tá ona, hej. Tak. Paráda. Ísť, jak chceš. Poď. OK, a po mne ide kvapôčka. Tým, že nič. Jo, keď tu padnem, tak to začne podľa mňa. Áno, lebo sa to sejvuje. Paráda! Bež! Tlač to! Jaké dve
i pesička idú ešte naraz. Joj, otváraj tie dvere! Zatvor! Sem? Ne! Sem ne! Rýchlo! Ty mu išiel na to. On ti to! Ja to sa snažím! Sa snažím! Neotvorili to? Ne, to sa mi zdalo. Rýchlo. Snažím sa, snažím sa. Sa snaž viac. Ďakujem. Veľmi mi to... Otvor! Koho otvor? Prečo som povedal, že idem na to najhoršie? Zaundi to, zaundi. Tam je potom diura. Môj učení nemusel. Nevadí. Oni podľa mňa môžu ísť aj do tých dier, lebo sú mladí. Nie jak špeky. Čo aj tí špeky je mladý? Čo, máš s tým problém? Čo sa stane? Nič. Ja tu môžem takto byť, vodo stále pôjde a im sa nestane. Risk je zisk. Áno. Niekto prehral vo Fortnite. Tu húči. Nehúč. Nereu. Sú kokšia, som nejaký dobrý. Ne. Áno. Ne, Klapka, ideš ty. Či? Nie, dobre, ešte to ešte môžem zahrať ja. Aha, to ešte ide. Aha, paráda. Tam. Jo. Vidíš, my sme 1000 IQ, lebo dvere nie sú cesta v tejto hre. Aj keď niekedy áno, ale teraz nie. Teraz diera v strope je cesta. Tak. Výťah! Výťah! Otváraj sa! Otváraj sa! Počkaj, to je najedno! Otváraj sa! Otváraj sa! Poď! Tokiu! Dobre, ušiel som im. Oh, počkaj. Ne. Práve keď utečieš proti niekomu inému, tak príde nejaký ďalší blbec, ktorý ťa chce zase zabiť. Môžem ísť, ne? Silak. Tak bonka. Poškodil si zrak. Keď mu dal bombu do hlavy. Na TikTok filter. Na Instagram filter. Jej obyťah. Ty máš TikTok. Ne, exit, pozrite exit. Tam chceme ísť, utekaj. Utekaj. Utekaj! Ne, on má zaviazané prsty, okej, okay, nevadí. Áno, chcem tam ísť. No ja by som rád ranoval free, ale nemôžem. Si normálny? Aha, Ďura, tam pôjdeme. Dúfam, no. No to pracuje, neefektívny. Zasvieť! Ježišimária. Oh, toto je pekné. Môžem mi operovať niečo. O, ty si milý, ty mi to natočíš. Ďakujem. Jaký milý, počúvate, vloger od narodenia. Čo mi ideš robiť? Chceš ma podrezať? Jejo, krása. Chceš ma podrezať? No poď do toho, nemám čo stratiť. Áno. On je toto taký kaderník. Oh, že mohol by ma odseknúť týmto, ale on ne. Vidíš, on kontroluje nehus. Chápeš, on by mi mohol týmto odseknúť hlavu, ale on ne, on vyťahne ten zo záchoda. On má väčšieho. Jaj. No poď do toho. Joj. On to má na kamere. Ale máme to na kamere, to je dobre. Máme to bude content. Vlogisek. Potom keď napíše z toho článok. Paráda, točím s Myškou, jak môžem. Paráda, jaký silák, počúvaj. Myslím, že sa volá Miles, ten Miles. Charakter. Miles. Bude. No jasné. No však to. Zober si kamerku, jasné. Kamerka je dôležitá. Klapočka, môžeš ísť? Nie. Áno. Ježiš. Môže aj operadlo? Aha, hej. Nekomu. Ďakujem. Ja si myslím, že tu môžeme ostať. Ne. Ho, môžeš ho upratovať.
škrstí lor. Čo otvoril? Tam sú otvorené dvere. Ja viem len... Obiť ho, tak. Ja neviem šprintovať! Mám, držím ti to. Vieš, ak ješ rýchlo? Dobre, držím to. Kudy si tam kde spekla? Nie, keď skáže, ale tak, a teraz neviem kam. Ja len napríklad. O, hore, hore, jasne, jasne. Chápem, chápem, rozumiem. Chod! Pres. Zasni, zhasni. Ale to nepreskočí. Kur ma biješ. Prosím, ja nechcem. Počkaj. O, mám písal s tým. Aha, dobre, ťa. Už mi ísť preč. Ale, dobrý ti s tým tvojím kom. Počkaj. Čo? Neon Dima. Dobre, ty chod preč. Čo mám robiť? Je dobrá tam kreslím. Myslíš, že mi je dobré? No, dobre, podaj. Dobre. Aha, to mám vysvetliť. Svoj, to tam vysvetliť. Vytko sa zahmur. Predko. Slovenčina. What the fuck? Wait. Čo sa stalo? Ja sa bakol do steny. To fakt? No, zrazu, oh my. Je to mám. But the... Wow! Ty, kde sa rozbehol starý dedek. Ale no ale tak. Tak a beš. Beš, š. Po mne on ti nejak obklúči. Aj tu to zavrte to. Tak na to. Poď a narob. Nie. Čo robíš? To si mohol dobre. V pohode možno aj dať. Uh-huh. Nie, teď ho nemôžeš. Ale dokiaľ. A. Sú moje dvierka za to. Pekne. Tie dvere. To ja dáš, teraz to dáš, ja ti verím. Poľa mňa on ťa obklúči a pôjde tej druhej strany. Podáš to, podáš poď. To. Poď, podáš to, podáš to, podáš to, podáš to, podáš to, podáš to, tam. Zavri mu to, kaž mi na to, poď. Do výťahu, do výťahu, do výťahu. Prstík, do výťahu, do výťahu. Alebo, aha, nie, do výťahu. Nič, no, sorry, sorry, moja chyba. Mám sa vnúzať? Nie, ja ťa chválim. No, myslel som ti. O, na záchod. Záchod, díky. Ešte. Poviem, kde v tých dverách, keď si tam ješ. Kam teraz? Asi iba jediná možnosť. Chodí, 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 chodí. Nejaký kľúč tu je. Asi cez to okno by som povedal. Hello. Alebo ani nie. To bolo divné. Čo to hudba stišil? Prečo? Pod posteľ! Pod posteľ! Blbec! Nie, on je múdry, nie, on je múdry. On to bude prehľadávať. Dobre, obiť ho. Paráda. Jo, to bolo pekné, zavri ho. Paráda. A teraz chod tým okom, oknom. Ne, dáš to! Bene? Kašuj na to, paráda. Do výťahu, do výťahu. Kde je výťah? Počkaj. Ups. Nemohli sme ísť do druhej strany. Nemohli sme ísť do druhej strany. To vytočí teraz. Aha, áno, mal si do druhej strany. Lebo tam bol ten výťah. Počkaj, do ktorej strany teraz? Teraz, sem? Sem. Sem. Áno, doľava. Skúsi sem. Sem. Nie, áno, prepomíš. To je výťah. Vidíš, tu píše. Jo, tak. Dáš to, dáš to. Ja ťa len milím. Sorry, ako. Sorry, ako. Čo to je? No, vynikol, čo to dá. Parada, parada, parada. Skvelo. Úžasne. Dali sme to. Je. O. Dva. To si robíš srandu. Ne? Nie. Nie. Choď preč. Choď preč. Choď preč, satan. A! Yes, parada. A, dostal si za 200. Dámy a páni, je tu váš obľúbený youtuber Grínovec. Ideme